Je tu ďalší diel série Turecký s Yetim. Začínam novú kapitolu, kde sa budem venovať datívu. Je čas na 6. pad z celkovo 7. Takže turečtina má tiež 7 padov ako slovenčina. Datív označuje v turečtine pohyb smerom k niečomu a používa sa aj pri nepriamých predmetoch. Priamy predmet je taký predmet, ktorý je akuzatíve bez predložky. Aspoň takto platí v slovenčine. A nepriamy predmet je predložkový akuzatív alebo ostatné pády, či už s predložkou alebo bez predložky, s výnimkou nominatívu. Turečtine pravdepodobne platí niečo podobné, ale stačí sa pamätať, že sa to používa na vyjadrenie pohybu smerom k niečomu a pre nepriame objekty. A tie nepriame objekty nám povedia, že ideme k niečomu alebo od niečoho. Príklady na nepriamy predmet. Objímam ju. Povedal som mu o udalosti. Ukázali sme im koláč. Turečtine sa ten nepriamy predmet alebo datív, presnejší datív, tvorí pomocou koncovky, kde môže byť spojovacia láska J a končí slovo na samohlásku. A máme tu veľké A, to znamená, že to bude dvojcestná harmonia. Keby tam bolo veľké I, tak by to bola štvorcestná. Dvojcestná znamená, že to bude buď A alebo E. A dochádza tu aj k tej mutácii spoluhláskovej, keď slovo končí na tieto písmená. Príklady. Park, to je park. Parka, do parku. Tu vidíme, že to vyjadruje pohyb smerom niekde. To mňa trochu mýli s nemčinou. Tam sa odlišuje, že keď sme kde, je datív, keď kam, je akuzatív. Tu aj pohyb smerom k niečomu je datív. Turečtine. Takže parka, pretože tu máme ačko. Šapka je klobúk, čiapka. Končí kmeň na samohlásku, alebo slovo končí na samohlásku. Pridávame spojovaciu hlásku a ačko. Domates, rajčiny, kurajčine. Kurajčine. Aj keď to vyzerá byť ako množné číslo, zas vplyv angličtiny, koncovka S je jednotné číslo, rajčina, kurajčine. Je tu Ečko, tak pridáme na konci Ečko. Fare myš, končí slovo na samohlásku, pridáme spojovaciu hlásku a Ečko fare je ku myši. Množné číslo, myši sú farleder a ku myšiam pridáme Ečko. Už bez tej spojovacej hlásky, pretože R je spoluhláska. Köpek, pes. Datív ku psovi, kepe je. Pretože tu dochádza aj k spoluhláskovej mutácii K. Sa zmení na G s mekčením a pridáme Ečko.